Zdravíme na všetkých našich priateľov, zákazníkov. Budeme robiť pre vás samozrejme takéto, že plnené karé, krkovičku, bôčik, ktoré vieme spraviť na požiadanie. Nie je to žiadna veda, ukážem vám prípravu. V podstate zoberete si karé, narežete, spravíte ako taký vačok a klobáskovým mesom ho takto naplníte. Takto sa ten vačok takto naplní. Tá plnka klobásová mu dá ešte lepšiu chuť, nakoľko tá už je dochutená. Takže na požiadanie, ako som spomínal, veľmi radi vám to tu naplníme už aj odnes. Takže kľudne si to môžete aj pýtať a veľmi radi aj pripravíme dopredu. Je to veľmi dobrá vec, keď sa robí aj nejaké posedenie alebo tak, hodí sa to len do trúby. Vybral som toto krátke kare, lebo to je také šťavnatá časť z toho karečka. V podstate, keď sa to upečie, je to veľmi dobrá delikatesa, zateplá, zemiakové pyré, k tomu nejaký šalátik, to je veľmi dobrá vec. Príďte si to k nám vyskúšať. Čaute.